Čaute borci, tak vás vítam pri ďalšom novom videu o našom novom kemperi. By the way, ak by niekomu napadlo ako volať nový kemper, aký názov, aké meno mu dať, tak mi to hoď dole do komentáru, môžeme ho volať nejakým menom. Okay. Niečo, čo vám ho pripomína, to vývaro červené. Uvidíme. Nechcem jednoducho volať všetky auta Camperwagen, chápeš? Ale ako môže to byť stále Camperwagen? Ale hej, mne je to úplne jedno. Ako prvé sa ideme pustiť do autorádia. Autorádio potrebujem tam ako sol, pretože to pôvodné, ktoré tam je to jednodinové, nefunguje. Každopádne aj tak tam chcem dať video dvojdinové, aby mi plnilo funkciu jednak pesničky, samozrejme, aby mi to išlo, rádio, to je úplne samozrejmosť, navigáciu, cúvaciu kameru, takže potrebujem tam dvojdinové s displejom a zároveň to je v takej ideálnej výške, že neviem si tam proste predstaviť iné rádio ako dvojdinové. No a bude sa jednať o toto 7-palcové autorádio z AliExpressu za nejakých 35 eur, sa mi zdá, že tam bolo, úplne že smiešná suma, ale MP3, ja neviem, Apple CarPlay to má, Bluetooth, hovadiny, proste kade, čo to má, ja neviem, proste. Všechno dohromady pro vás domů k vyskoušení. Autorádio, chápeš? Nedem tu robiť žiadny unboxing, pretože nechcem naťahovať toto video a teda nie je čas strácať čas, tak sa poďme na to vrhnúť. Poďte so mnou. To som nemusel toto. OK, borci, takže k rádiu máme takýto konektor, ktorý ide do rádia a toto treba pozapájať. Potrebujem tam dať ISO konektor, ktorý je vlastne samica tohto, aby to fungovalo. Takže idem si pomerať, kde je stály prúd, kde je spinaný plus a všetko to pozapájať, aby repráky išli. Pozerám, že len dva tu sú zatiaľ, čiže nejaké repráky tu určite dorobím, ale to neskôr. Ideme sa hrať s káblikmi teraz. Nič, začína sa nám to trošku komplikovať. Zistujem, že tento žltý aj tento červený, ktorý je hneď vedľa toho čierneho, teda kostry, tak obidva majú stále plus. Čiže či auto zamknem, odomknem, dám kľúč, nedám kľúč, stále tam je plus. Takže budem musieť nájsť niekde poistky a od poistiek tam dotiahnuť nejaké spínané plus, aby sa rádio zapínalo, vypínalo tak ako má. Takže mám čo robiť, ideme na tie kábliky. OK, malo by to teoreticky ísť. OK. No dobre, budem vyriešiť to napájanie. Aha. Halo. Asi zomrelo. OK, borci, mám to zapojené, ty kokos, konečne, asi po hodine, pretože tí blázni tam úplne z tej schéme mali niečo iné, jednoducho z tohto zväzku mali červený kábel, ale ako môžete vidieť, ani jeden červený není, tak som musel pátrať, nakoniec tento ružový mal byť červený a ten som zapojil teda na tento žltý a ten je spínaný, čiže ja keď vlastne teraz dám kľúčik,
Kde mám kľúč? Tu je kľúč. Zapnem kľúčik. Zapne rádio. Keď vypnem kľúčik, vypne rádio. Presne takto som si to predstavoval. Yes! OK, hotovo, rádio hrá, funguje. Není možné, ty kokos, po takej dobe, konečne. Za tú cenu si myslím, že zatiaľ super rádio, všetko funguje ako má. Radiostanice mohli by aj lepšie chytať, ale všetko to záleží aj od toho, ako tam mám anténu, čo sám neviem, akú tam mám anténu. Ale akože úplne v pohode. Keď som išiel do Trnavy, čiže takú dlhšiu trasu, tak mi párkrát vypadávalo, ale nič hrozné, ako naozaj nič hrozné. Uvidíme časom, či bude dostatočné, že či náhodou nebude nejako vypadávať alebo nejako sa nezresetuje. Neviem, uvidím, nemám to toľko vyskúšané, mám ho tam iba chvíľku, ale každopádne máme ho nahodené. Páči sa mi jedna vec, že jednoducho ten priestor na to autorádio je tak vyššie položený, čiže mám celkom dobrý rozhľad na cestu a zároveň rádio, keď ho chcem nejako ovládať alebo niečo, chápeš? Ak budete chcieť, tak môžem neskôr spraviť nejakú jemnú recenziu, keď sa s ním budem trošku viac hrať. Kokos to znelo hrozne. Keď ho budem častejšie používať. Za mňa spokojnosť, ideme ďalej do ďalších úprav, také čo budú mať väčší zmysel ako na Camperwagen. A teda ak sa ti video páčilo, hoď tam like, odber ak ho nemáš, tak namotivuješ ma tým, pokiaľ ho stlačíš. A my sa čoskoro vidíme u ďalšieho videa, tak sa majte, čaute.